Ahoj svet, som Myškin, hráme Clash Royale. Dnes sa budeme spoločne popri otváraní mojej truhlice rozprávať o tom, ako nikdy nezaplatiť ani jeden cent do tejto hry a čo to pre vás bude znamenať. Táto hra má tzv. Tournament Cap, to znamená maximálnu hranicu, po ktorú vás pustí level, keď budete hrať priateľské zápasy, prípadne keď sa spustia turnamenty priamo v hre. A toto je vlastne vrchné obmedzenie levelu na každú jednu kartu. Je to level 3 na epické karty, level 6 na rares, čiže zriedkavé, a level 8 na bežné. Toto je váš cieľ. Spolu s tým dostať sa do arény 7, teda na 2000 trofejí, aby ste odomkli všetky ostatné karty. Ako pôjdete vyššie v rebríčku, tak je to iba pre hlbšie vrecká, pretože vás to bude stať viacej peňazí. A tak niekto bude hrať a niekto nebude hrať za peniaze, takže poďme sa rozprávať o väčšine hráčov, ktorí chcú hrať turnaje a chcú mať všetky karty a ideálne nezaplatiť ani cent. To znamená, že musíte šporiť vaše gemy absolútne nábožensky, to znamená, nikdy nebudete mať dosť gemov na to, aby ste robili pravidelné nákupy. Takže budete si ich sporiť len na dve veci, ktoré vám budú meniť priamo hru. Zaplatíte si 10 000 goldu za 500 gemov, to znamená ušetríte 100 gemov za každých vlastne za 1000 goldov, ktoré by ste kupovali jednotlivo, a použijete gold na upgrade vojakov, respektíve kariet. Každý deň sledujte obchod a míňajte svoje zlato, aby ste si kúpili 1-2 zriedkavé karty, a hlavne ak ich budete ďalej dotovať na ďalší zisk. Alebo na epickú kartu, ktorú skutočne chcete. Čím viac ich otvoríte prirodzene, tak tým viac goldu ušetríte. Musíte si sami rozhodnúť v priorite, ktorými kartami chcete hrať. Toto je náš cieľ, dostať epiky na level 3, respektíve tie epiky, ktoré chcete používať, a veľmi sa nerozptylujte po viacerých dekoch, jednoducho vyberte si tie, ktoré naozaj ľúbite a sa s vami súznia tie karty a hrajte s nimi. Priatelia, majte úplne fantastický krásny deň, budeme sa vedieť s tipmi a trikmi na Clash Royale v ďalšom videu. Čaute.